Ahojte. Môj kamarát Patrik Torkuš ma poprosil, aby som mu vysvetlil alebo skúsil mu natočiť, ako sa robí alikvotné spievanie. Nie je to nič zložité, je to len o schopnosti udržať rezonujúci, podopretý tón ako základný a nad ním dokázať rozrezonovať kosti a hrať sa s rezonanciou, ktorá smeruje hore do hlavy. Začne sa väčšinou z U a prechádza sa do I. Čím dlhšie sa človek s tým hrá, tak tým silnejšie alikvotné tóny začnú preznievať. A existujú v podstate dva spôsoby základné, ako ich tvoriť. Jedno sa podobá pískaniu. Z toho základného tónu. Ten rad tónov je vždy rovnaký. Vždy je to najskôr čistá oktáva, potom čistá kvinta, čistá kvarta, veľká tercia, malá tercia a potom do nekonečna je to rad tónov a tie tóny už veľmi nepočujeme nad tým, čo sú, ale s týmto radom sa dá hrať. Takže keď človek ovláda trošku podobnú teóriu, tak je to pre ňu ľahšie. Skúsim teraz ten spôsob s tým, že použijem jazyk a opriem si ho o jednu stranu, to je jedno či pravo alebo vľavo, aby som trošku zablokoval ten základný tón a aby bolo viac počuť tie horné. Čiže ako keby l. Počujete, že je to znelšie, prítomnejšie. No a teraz sa dá pohybovať vyššie, nižšie, napríklad teda vyššie. A veľmi dobrá pieseň, alebo tá melódia, na ktorú sa to dá trénovať, ktorá obsahuje veľa alikvotných tónov z toho radu, je Amazing Grace. Čiže melódia je táto. To sa dá spievať alikvotami. To isté tým druhým spôsobom, kedy sa jazyk oprie buď na jednu alebo na druhú stranu horných zubov, ako keby ste spievali cez l. A znie to takto.
sami ste mali možnosť počuť ten rozdiel. Keď sa vlastne jazyk použije, je tam ako keby trošku taký cítiť väčší tlak v hrdle, ale vlastne výhodou je, že tie aliquotné tóny je trošku zreteľnejšie počuť. Zatiaľ čo keď ten jazyk nezavadzia a ide vlastne zvuk priamo, aliquoty nie je až tak počuť, ale tá prekážka tu nie je hore v podobe jazyka, čiže hrdlo menej akoby tlačí. Pri precvičovaní ide o to, aby bol zapojený dých, aby sme dobre sedeli na dýchu, aby opora dýchová bola aktívna a zároveň, aby sme hlasivkami nefúkali príliš veľké množstvo vzduchu. Napríklad to sa veľmi toho neozve. Čím viac ich privriem k sebe tie hlasivky, čím menej vzduchu púšťam, tým je to zreteľnejšie. Čiže je dôležité toto hovoriť na voľnom, znelom, správne technicky podopretom tóne a vtedy aj aliquoty budete lepšie počuť. Môžete si teraz pozrieť video, kde vlastne aliquotný spev využívam v piesni Amazing Grace a verím, že sa vám bude páčiť. To je jedno z prvých videí, ktoré som vytváral. A ak by ste mali nejaké otázky, tak do popisu videa ešte budem dávať linky na jednu speváčku aliquotných tónov, ktorá aj mňa inšpirovala. A ešte tam dám link na Rami Vanu, na Rami, a sám osobne mi dal súkromnú hodinu a to, ako sa tie aliquoty robia, a tak mi pomáhal nájsť tú svoju cestu, aby sa mi ľahšie ozvali a aby boli zreteľnejšie, počuteľnejšie. A potom už je to len o hraní sa s tým a o hľadaní a o trénovaní, o vylepšovaní. Tak nech sa vám darí.